Takže vás zdravím u nového videa. Dneska budem natáčať, jak hrám futbal. A jak sa mi strašne nedarí. Takže tak, no. Mám 3 loptu, či 5, neviem. A napálil som to tam. No, takto nejako bude celé video. Ja si to tak odložím. Dúfam, že vidíte dobre. Ak nie, tak je to dosť blbé. Tak nepočúvajte tých ľudí, ja za to nemôžem. No, takže to bola prvá strela. Teraz si vás sem pošlem takto. Teraz budete vidieť. Je to gól! To gól. Voda. No, úplne sa mi to nepodarilo teraz, prvý pokus, ale verím, že to bude pokračovať, ale dobro. Nechcem, aby toto video malo čo len pol hodinu, takže keď to bude mať... Oj, prepáčte. Keď to bude mať tak 10 minút, tak to vypnem, dobre? Mama natočím, hej. Ten bol ale taký pozemný, ale taký troška pofiderný. Potrebujem, aby zaostrilo tú loptu. Tak. Zaostrilo. Makron, hej. Takto sa to robí. No. Je to 3. Jak som hovoril. Zaostrilo tú loptu, tak vám idem skúsiť ukázať tú loptu, hej. Akorát, že to je taká rýchlosť, že ja na to neviem natočiť. Tak pozerajte. No, keďže som s vami, tak sa úplne neviem trafiť a teraz to nie je o tom, že ja sa fakt neviem trafiť. Skúsim to teraz. Ste tam dobre? No, a ja tam. Že vždy urobím toto. A tak kvôli tomu, že ja sa musím naprahnúť a nohou to tam streliť. Takže dúfam, že vás tento vlog bude baviť a že ho nerobím len tak. Ja si vlastne idem z nimi položiť. Takto. Dúfam, že to je dobré. Neuvidíte síce, že či dám gól, ale to vám vždy poviem, dobre? Vždycky, keď ukážem takto prstom, tak znamená, že som dal gól. A keď urobím toto, tak som nedal gól, dobre? Tak.
pozriem, že či to je vidieť. A? Kámo, je to vidieť? Dobre. Daj najprv jemu, on sa ponáhľa, to mi to priebaj. No ale aj ty musíš. No to je moja obľúbená. Hej, daj mu najprv dolu. Nie, ne. Daj mu to dolu. Jednu, druhú. Áno, Представь, какая у тебя была бы реакция? Braňou byl. No a ja by som to týmto chcel zakončiť. Dám oslavný gól teraz, hej, na kameru. Dúfam, že to bude gól. Počkajte, ja si vás odložím a urobím taký trik. Hop. No, zase ste tu. A ja teraz dám oslavný gól. Dúfam, že to bude gól. Ak nie, tak by to bolo dosť blbé a trápne. Tak. Čakaj, takto. A 3, 2, 1. No, ja sa neviem sústrediť. Dajte mi ešte jeden opravný pokus, prosím. Dobre, dám penáltu, hej. Ja sa pozerám na to video, že či dobre natáčam. Vidíte? Pre vás robím. Radšej si tu robím ostudu, tak jak sa žije. Ale penáltu premením. Winkel, hej. Winkel to nebol, alebo gól. Takže, počkať. Ešte sa stavte, že stade to nedám gól. Dúfam, že mi to teraz vyjde. Ak nie, tak to bude. Počkať. Aha. Je tam. Easy. Kúkajte ešte raz. Teda pozerajte, vy nekúkajte. Pozerajte. Aha. Tak, tu je lopta. A no teraz sa mi to nevydarilo. Predtým som to dala. Dúfam, že ste to videli. No. Touto oslavnou petou by som to chcel zakončiť. A dúfam, že sa vám to páčilo. Dávajte odber, like, zvonček. A zatiaľ ahoj.